Mám tu zo pár otázok, ktoré som nechcela skôr zodpovedať ako to predošlé video, takže niekedy sa budem na ňo odvolávať, ale prejdeme si všetky vaše otázky, teda tie, ktoré som vybrala, ktoré si myslím, že je dobré verejne zodpovedať. Pýta sa jedna osoba, že veľa ľudí tápe a nevie, čo má robiť, aj keď chce pomôcť svetu. Aspoň ja chcem, aby bolo všetko dobré a krásne a hlavne pravdivé. Na toto teraz naozaj už veľmi krátko len odpoviem, že začnime u seba. Jednoducho to, čo budeme robiť, to vysielame a keď my budeme v pravde a vo svetle a v láske, tak takto to vieme najviac šíriť. Druhá vec je, že ak niekto sa špeciálne narodí v tejto inkarnácii na to, aby bol politikom, aby bol aktivistom Greenpeace, aby naozaj niečo špeciálne robil a tak prispieval tomu svetlu a tej pravde, tak to robte. Možno ste podpísali niečo alebo povedal, že OK, ja budem tá, ktorá pôjde do ulic a začnem tú celú revolúciu a zmení sa vláda a práve tá potom, ktorá príde, ktorá prinesie tie správne zákony. To musíte cítiť, hej? Ale keď necítite nič, že by ste niečo extra takéto špeciálne robili, tak sviete, tak buďte v pravde a naozaj mám tu taký veľmi čistý akvamarín. Anieli mi povedali, že buď takáto transparentná, buď takáto čistá. Hej? Tak buďte takýmto, ako sklo, ako voda. Proste hovorte každé slovo v pravde, v láske a šírte to. Dobre? Tak, ďalšia otázka. Čo sa deje, čo robiť, keď napriek tomu, že meditujem, programujem si deň a na pozitívnu nôtu, čistím čakry, vnímam, že čo si ma ťahá dolu a už to, čo som robila doteraz a naozaj to zaberalo, cítila som sa silná, v krásnych energiách a naozaj som žila ľahko a radosne, tak už sa to nedeje. Už ako by to nestačilo a rada by som sa držala tam, kde sa mi podarilo byť. Niečo je inak. Áno, niečo je inak. Kolektívne vedomie aj vďaka tej ohromnej manipulácii, ktorá tu naozaj svetia, teda tá tmavá, tie sily tmavej tmy, tak toho vojska stále chcem povedať, zosilňujú, naozaj tak brutálne zbrane vyťahujú, že je ťažko občas rozoznať. A toto pôsobí na ľudí a pôsobí to z kolektívneho vedomia. Čiže vy, ak fakt nedáte pozor, tak vy nasajete z toho kolektívneho vedomia energie. Čiže vy ste v pohode, vy sa čistíte, vyjdete von do Matrixu, hej, tak prídete domov a nechápete, prečo zjapete na psa, na deti, na manžela, prečo ste nepríjemná, prečo máte strach a máte také pocity, ktoré ste predtým nemali a nemáte ani dôvod ich mať. Tak to je naťahanie z kolektívneho vedomia. Hej. Čiže vždy, keby sa niečo podobné objavilo, tak ja osobne by som siahla po knihe nejakej anielskej alebo také naozaj, kde mám tú istotu, že ma to dostane vyššie. Mám knihy, ktoré x-krát som čítala a znova si ich listujem. Teda už teraz to ja, proste listovala by som. Meditácia, predýchanie, príroda. Na to sú tie možnosti, ako sa navrátiť do tej frekvenčnej úrovne, kde ste boli. Ale chcela som to zodpovedať kvôli tomu, aby ste vedeli, že to není o vás, väčšinou teda to není o vás, ale natiahnete to z toho kolektívneho vedomia. Treba sa ochraňovať.
Ja chápem, že robili ste, um, možno skúste inú techniku, um, predstaviť si, že máte koreň alebo taký šláf nejaký od prvej čakry, alebo vaše nohy sa predĺžia a všetko, čo nasejete negatívne, tak to pustíte dole do zeme. Lahnite si fyzicky na zem a poproste Matku Zem, nech to z vás vyťahne. Sú na to rôzne techniky. Nájdite si, vyskúšajte niečo iné. Naprogramujete si vodu, keď ju vypijete, tak povedzte, že to vodou sa vymie zo mňa všetka tá negatívna energia. Proste áno, toto je presne to, o čom som hovorila v predošlom videu, že je doba chaotická a do toho chaosu patrí aj to, že to, čo predtým nefungovalo, teda fungovalo, dneska nefunguje, lebo sa veci zrýchlili, zintenzívnili, iné techniky treba použiť. Proste na to, aby som sa udržala v tom svojom strede, už nestačí to, čo bolo. Je to tak? Dobre, čiže hľadajte ďalšie možnosti a určite sa to dá. Kryštály, u mňa sú kryštály. Ja som pochopila, že ten môj priestor celý vlastne byt a hlavne tá obývačková časť. Tu mám nekonečne veľa silných kryštálov a tu ma to zharmonizuje. Takže čo sa to deje s energiami? Ďalšia otázka. Je to obrovské, silné, preteká to, ide mi veľakrát cez srdce, ide mi srdce akoby roztrhnúť a veľmi, veľmi, veľmi silno cítim srdce. Pokračovanie toho, čo som hovorila, tie energie totižto, ktoré dopadajú, sú iné. Tým, ako planéta, celá slnečná sústava ide aj frekvenčne vyššie, tak jednoducho tie energie sú vyššie. Ja medzi tým rozmýšľam, ako vám to prirovnať. Možno najlepšie, čo každý môže poznať, je to, ako máte vodu a zohrievate vodu. A zo začiatku tam viete strčiť aj ruku, ona je najprv vlážna, potom teplá, potom ešte teplejšia, ešte to vydržíte, ale potom príde moment, kedy už tam tú ruku neviete ani dať. Čiže aj tie energie proste aj na tej fyzickej úrovni s nami pracujú. Nehovoriac o tom, že keď ešte si pridáte nejaký detox, to znamená, že čistíte si fyzické telo, tak potom cítite telo všelijako. Ale keď máte dobrého sprievodcu, ktorý vám vysvetlí, že to pichanie, alebo tá bolesť, alebo to, čo teraz cítiš, to je v poriadku, lebo to sa ti od tých parazitov alebo všetkého možného, čo bolo v tele, že sa detoxikujete, tak nebudete mať paniku a jednoducho aj mentálne to celé viete podporiť a čistiť sa. Takže ak veľmi silno cítite srdce, dýchajte, choďte do prírody, spomálte svoje aktivity. A to už dávno hovorím, ja už veľmi, veľmi dlhé roky hovorila som, že vtedy nebudete v strese, keď si namiesto 24 hodín dáte 16 hodín. To znamená, že naplánujete si to tak, že z tých 16, ak vy potrebujete ešte 8 hodín spať, tak vám zostane 8 hodín. Ja chápem, že keď 8 hodín ste v práci, tak čo s tým ďalej, neviem. Priznám sa, neviem. Ale ja som to zmenila tak, že volakedy som mala aj 3 terapie denne, dnes mám 1. Proste ten čas, kamarátka hovorí, že nám ukradli z toho času, že jednoducho není, že zúžený, ale že nám z toho zobrali. A naozaj je to tak, že už nemáme 24 hodín. Niekedy je to vidno až hmatateľne. Niekedy zažívame, ja už hovorím, že není zúžený ten čas, ale je rozbitý. A keď si predstavíte, ja neviem, rozbitú váziu a idete ju zlepiť, tak niekde je väčší kus, niekde menší, niekde len taký pásik, zase väčší kus. Čiže niekedy precítime ten čas celkom v pohode a inokedy, a mne sa to už x-krát stalo a myslím si, že už viacerým, že pozrite na hodinky a poviete si, že ja neviem, je 14:20 a urobíte niečo, s niekým sa rozprávate a znova pozrite na hodinky a je 14:22 a vy viete, že ste sa už 20 minút rozprávali.
a na hodinkách sú 2 minúty rozdiel. Alebo naopak. To sa mi pred pár dňami stalo, že som pozerala na hodinky, že je 3/4 na nejakú celú. Hovorím, to ešte mám 15 minút. Ale som sa nejak tak otočila a zvoní telefón, lebo už bola celá. A tých 15 minút jednoducho zmizlo. A tento čas teraz je takýto a bude to ešte horšie. Takže sú veci, ktoré sa musíme teraz naučiť, ako to spracovať. Naozaj už není čas na naivitu a na to, že bude dobre a bude jak bolo. Nebude jak bolo. Bude úplne inak. A možno ja som tá zlá, ktorá vám toto hovorí, ale ak sa na to nepripravíte, tak vás to zomele. Proste tak, jak v Matrix svete, ľudia, ktorí na to nie sú pripravení, buď zo dňa na deň ich osvieti a naozaj nastúpia túto cestu, lebo už som tomu bola príkladom. Videla som taký príklad, ale ľudia budú umierať, pretože ich srdce to nedá, alebo fyzicky to nedajú, alebo zošalejú. Prosím vás, toto bude. Ja viem, že nie som obľúbená, že vám to hovorím, ale keď vám ten závoj rúžový, nejaký naivný niekto nestrhne z očí, tak môže sa stať, že vy budete tá osoba, ktorá zrazu sa prebere, že čo? No toto. Nechcem vás desiť, lebo bude dobre, ak naučíme vidieť sa realitu a naučíme sa tie kroky, ktorými tu buď nejakým spôsobom preskočíme, alebo zvládneme, alebo prejdeme cez to bez újmy. Dobre? Ďalšia otázka. Mňa veľmi trápi jedna vec. Duša má ísť do 5D celistva. Čo ak je môj dvojplameň deštruktívna, nenapraviteľná osoba? Stiahne aj moju časť duše naspäť do 3D? Veľmi jednoducho áno, stiahne, ak vy nebudete vo svojej sile. Takže duša má ísť do 5D celistva. Vy ste celistva, tak ako ste. Toto je celkom tak komplikovanejšia téma, možno na 20 minút a sadnúť si a povedať si a nakresliť si a neviem čo. Ale aby som vás vyviedla z toho omylu, že vy ste teraz necelistva, alebo dvojplamenie je niekto iný. Poprvé, možno to není váš dvojplameň, pretože ľudia si mýlia a toto práve vysvetľujem v knihe Galaktické vedomie. Mám pocit, že tam to vysvetľujem. Existuje dvojplameň, existuje karmický nejaký vzťah. Ľudia si to mýlia, lebo to nevidia, nevedia to nacítiť, že či tá moja duša je rozdelená, alebo proste s tým človekom som prežila x životov a galaktickú históriu dlhú a preto cítim, ako keby bola moja druhá polovica. Takže práve preto je najlepšie tieto veci, túto konkrétnu otázku vôbec neriešiť, ale sústrediť sa na seba, na to, že ešte k tomu tam môže byť paralelné vaše ja, hej? Čiže časť vášho ja môže byť v paralelnom živote. Čiže ja osobne odporúčam, ja som si týmito všetkými prešla. Tiež som mala strach, čo ak moje paralelné ja a tak ďalej. Môžem odporúčať to, že sa zamerajte na seba, na tu a teraz tá osoba, kto som, ja, Monika. Budem sa snažiť, alebo urobím všetky tie kroky na to, aby som sa dostala stále vyššie a vyššie. To, aby som zostala stále v tej pravde a vo svetle a v pevnosti a aby som nebola vychýlená. A tým viete urobiť, či už pre svoj dvojplameň, či už pre svoj paralelný časť niekde alebo v inej dimenzii, to najlepšie, čo môžete urobiť. A to, že on je deštrukčný, či už naozaj zo dňa na deň ho osvieti a pôjde s vami, alebo sa ešte párkrát musí inkarnovať a potom sa niekedy stretnete.
A nemá ako vás stiahnuť, ak vy sa udržíte. Hej? Ako náhle vy nebudete úplne čistá a nastane daný moment, kedy budete smútku, kedy ho budete ľutovať, alebo seba, lebo môj dvojplameň není so mnou a tak ďalej, tak jasné, že padnete. No bohovská som, tak s úsmevom vám hovorím vážne veci, ale sú to vážne veci, len niekedy ich príliš sme v strese, príliš, ako to nazvať, lípneme na nejakých drobnostiach, ktoré potom nám celý náš svet určia. Takže v ľahkosti, s radosťou, bude dobré. Tak, strachy. Nie je to moje. Aha, tu mám poznámku. Ako s týmito strachmi pracovať? To je taká moja poznámka, to nebola otázka. Keď vám príde tento strach, či už s tým dvojplameňom, alebo s chorobou, alebo moje srdce a tak ďalej, tak jednoducho si povedzte, že ten strach není môj. To, čo som vám hovorila, už teraz si nepamätám v tomto videu, či naozaj to video predtým, ten strach z toho kolektívneho vedomia stiahujete. A vtedy jednoducho, keď to pocítite, lebo môžete byť vy teraz, kto počúvate toto video a ste osoba, ktorá naozaj sa čistí a naozaj je pozitívna, vo svetle a predsa občas príde ten strach alebo príde nejaká deštrukčná myšlienka, tak si povedzte, že ten strach není môj. Že toto není moje. To som zase niekde možno stiahla, ale není to moje. A potom to len predýcham. Ak je potrebné ešte niečo pozitívnym sa nadopovať, tak to urobte. Či už meditka, kniha, dobré jedlo alebo čokoľvek. Alebo hra s vnúčkami, s deťmi. A zase sa navrátite do stredu. Hej? Čiže aj toto môže niekomu pomôcť. Na poslednú otázku tu mám. Všade sa hovorí o tom, ako je potrebné dávať seba na prvé miesto. Robiť všetko tak, aby na prvom mieste bolo nám dobré, nebáť sa stáť si za tým, čo chceme, veď je to predsa náš život. Párkrát som sa ale stretla s tým, že aj títo spirituálni ľudia to možno vzali až cez. Je to iba môj súkromný názor a pocit, že som sa neraz cítila až využitá týmito ľuďmi. Niekedy mám pocit, ako by títo ľudia presne vedeli, čo a ako majú povedať, aby slabší ľudia, ktorí k ním sliadajú, boli oblobnejší. Chcem sa preto opýtať, kde je tá hranica? Kedy je potrebné dávať seba na prvé miesto a stáť si za svojím stoj čo stoj? A kedy to už môže hraničiť s manipuláciou, poprípade egocentrizmom? Táto otázka mala ešte pokračovanie, niečo konkrétne, ale to tu nechcem rozobrať, lebo to bolo naozaj súkromná otázka a súkromný konkrétny príklad. Ale v konečnom dôsledku išlo o to, že obidve osoby boli spirituálne, ale jedna bola akoby šéfová, a tá si povedala, naozaj tam išlo skôr o tú manipuláciu. A moja odpoveď je zase tá istá, proste na prvé miesto fakt treba dať samú seba. Sú ale potom situácie, kedy si ja poviem, že túto prosbu alebo túto vec, ktorú odo mňa chcú, ja sa rozhodnem, či chcem to dať, urobiť, podvoliť sa alebo nie. Čiže je to moje rozhodnutie. Ale nie zo strachu, že ma buď vyhodia, alebo nebude už kamarátka, alebo podobne. Ale poviem si, že toto mi za to stojí. A to je obrovský rozdiel.
Aj sama ja som už zažila situácie, kedy som tú manipuláciu veľmi rýchlo odhalila, pretože poznám tie energie. A, a v duchu som si povedala, že či idem do toho vedome, či to chcem podstúpiť, alebo poviem nie. A dokonca som išla do toho nie preto, že by som sa niečoho bála, že stratím kamarátku, ale chcela som istú vec vyskúšať. To znamená, že ak cítite, že ste manipulovaní a cez spirituálneho človeka, ak je to napríklad seminár alebo niekto vám niečo povie, tak keď vás to pichne, jednoducho buď sa postavím za seba a otvorím tie ústa a poviem svoj názor, svoj pocit, alebo ak to nie je potrebné, dajme tomu, tak zase zdvihnete sa a odídete. Alebo poviete nie, to sú moje hranice. A v podstate mi teraz šepkajú anjeli, že vy keď dokážete v situácii povedať nie, tak oni za vami stoja, lebo môže naozaj nastať situácia, ja neviem, že vám to povie šéf, hej, ste aj kamarát, dajme tomu ste kamarátky, šéfová je kamarátka, obidve ste spirituálne, dokonca chodíte na rovnaké semináre a zrazu tá šéfová chce od vás niečo aj možno pracovne a využije tie nejaké manipulačné techniky, vedomé či nevedomé, na to, aby vás dostala tam, kde ona chce, aby ste boli. A vy cítite, že to pre vás nie je OK. A vy si musíte tie hranice nastaviť a povedať nie. Alebo povedať, že vieš, šéfová, tu cítim, že toto je cez čiaru. A možno preto, že sme kamarátky a myslí si, že to mám urobiť, alebo môžem, ale pre mňa je to nepríjemné, alebo a tak ďalej. A na to mi teraz anjeli povedali, že smelo to môžete urobiť. Keď sa naozaj v tej pravde postavíte za seba, tak tí anjeli vám pomôžu, aj keby vás rovno vyhodila z tej roboty. Tak to nebola asi dobrá kamarátka. Alebo keď to nebola kamarátka, len šéfová, tak asi tam nemáte byť. A čaká vás niečo lepšie. Dobre, čiže naozaj seba treba dať na prvé miesto. A teraz otázka je, že či ste tá osoba, ktorá sa dala na prvé miesto na úkor iných a idete akoby cez nejaké lakte a vtedy sa treba uvedomiť. Alebo ste tá osoba, ktorá cítite tú neprávosť, tak vtedy sa zase treba naučiť postaviť si hranice. Vždy všetko, čo nás pichá, nás učí vrátiť sa do harmónie. Jednoducho čokoľvek, či je to slovo, či je to situácia, či je to človek, s ktorým žijem, alebo len náhodne sa stretnem, ale vytvorí v nás rezonanciu, ktorá nás rozkýve, je to vždy o tom, že niečo nás hora chcú ešte naučiť. Proste cieľ je, aby sme zostali pevní. A keď ste pevní vo svetle a v radosti, v sebaláske, tak život je to v takej ľahkosti. A môže byť vojna, môže byť vírus, môže byť čokoľvek. Ak vy ste v tej absolútnej dôvere a v istote, tak ja si hovorím, že Boh ma dá tam, kde ma potrebuje. A tam budem slúžiť a tam budem žiť, lebo tam budem naplnená a tam budem šťastná. Toto vám prajem.